O chvíľočku vyberieme ešte teda... O chvíľočku. Aha. Ja viem, prečo to hovorím. Tvoju muchu má živé tu budú. Pokiaľ sa to neplazí, tak ja odchádzam. Neplazí. Dobre, tak to vyberieme to teraz. Dobre? Má to nožičky. Keď to má nožičky, je to v pohode. Má to 100 nožičiek. Vraj, to no, tak aj 250 možno nožičiek. Aj koľko? Aj 250 aj viac. Dobre. A teraz... Malé filcečky. Len ja... Počkajte, vy to chcete do ruky? Ja som to chcela tam očistiť, ale môžeme si to dať aj do ruky. Zoberte si to. Takže chcela som vlastne zdôrazniť... To je osie hniezdo alebo probáčik. Rozdiel medzi hmyzom a ostatnými bestavovcami, že ako predstav vidíte... Si. Toto je mnoho nôžka. Zdeník, pohode si s týmto? Áno. Joj, chvála Bohu, ja som toľko čo... Chcete nedávať. Si pohľadka? Nechcem. Určite. Ani ja nie. Hladka to ale nechcem, pokojne, ale... Položte to takto, no, tak že... Vyzerá tá gumička do vlasov. No ja do ruky a čo to je? Toto je mnohonožka obria, najväčšia mnohonožka na svete, pochádza z Afriky. Tie naše, to sú také tie malé čierne potvorky. Či sa rozbehne? No toto je jej obranná stratégia, ona sa teraz vlastne bojí, tak sa tvári, že... Chudiatko, no. No teraz sa rozvíja. Tvári sa, že je mŕtva, hej? Áno. Aha. A čím sa živí? On sa bojí, že aby nespadla. Aby si nezlomila kríže. Nohu, aby si... Vetri tom, ale môžete, doma je môžete dať jablčko, kľudne, melón. Nie som si istý, či toto by som chcel doma chovať. To je práve, že nenáročné zvieratko, len dlhoveké. A vy, keď máte doma mravce, vy ich beriete ako súčasť prírody, ale... Tak nie, to zase... A v zime koľko trvá, kým je dáne všetky ponožky? Ona nepotrebuje takúto starostlivosť. A vaše šťastie. Deti sa doma hrajú s chrobáčikmi alebo s bábikami? Tak moje dievča je skúta na tie chrobáčiky a ten malý je ešte malý, ten má radšej tú hlinu okolo. Otázka, povedzte niečo dobré na švába. Presne. Niečo tak dobré, je lebo... macher, lebo vlastne prežije všetko. Aj takže... jadrovú vojnu, nie? No. Ale potom, aj dobré výskumy sa na ňom robia, že... No. Ako... Ale potom zoberete noviny stočené a prasknete ho aj po ňom. To není, je tá sila médií. Že... To je sila médií. Čo entomolog študuje? Aký prínos teda v rámci toho vášho odvetvia my môžeme očakávať? No ja študujem hmyz na katedre zoológie prírodovedeckej fakulty. Riešime rôzne skupiny. Sledujem ju, že ide ku mne a začína byť nervózny. A zaujíma nás ekológia, vlastne tie vzťahy v tej prírode. Napríklad ja som sa v poslednom čase venovala potrave včelárika zlatého, ktorý je hmyzožravý. Ja som analyzovala jeho potravu. A tým pádom sme mali prínos pre včelárov, pretože vznikol mýtus, že im vyžiera iba včely. Ty ale nie, že ti spadne, fakt, lebo sa, bude pozri, to... Pozri, ako ja to zvládnem. No. Na železnici. Výborne. Kúďa ani nevie. Čiže my vieme prinášať aj informácie pre ľudí a vieme ich informovať o tom, aký je skutočný stav, lebo napríklad niekedy dochádza k tomu, že včelárik zlatý je chránený vták, ale je usmrcovaný včelármi. Takže my sme zistili, že včela medonosná v jeho potrave tvorí možno tretinu a že inak požiera všetok možný hmyz. A stará sa o to aj táto krásna dáma. Akože to sa vám mnohonožka obria, ale nemá svoje meno. Svoje meno? Nejako. Nemá meno. To... Mnoho nôžka obria. Ale môžete jej dať meno, keď chcete. Aj... Anča. Anča. Dobre. No, podľa mňa by jej pristalo nejaké pekné slovenské meno, lebo mnoho nôžka obria. Nie som si istý, či by sa niektorá dáma... Pozor, skáče práve. A je to určite dáma, hej? Toto neviem vám povedať. To nevieme, ale nôžka na konci znamená, že by nemusela byť dáma. Či to nie je noha? Dobre, je to noha. Okay, dobre. A... Toto nebude tak ako u ľudí. Katka Goffová je tá, ktorá sa stará o kvalitu prírody, je entomologička, to znamená, zaoberá sa hmyzom. Ďakujeme, Kati, veľmi. A ja ďakujem.